No videa, ok, mimo videa som otváral Megabox, to máte, ako som ho otváral. A keďže minulé video vôbec nevyšlo, pretože som ho trešil, ako bol to treš, som sa zrodol, že dnešné video, proste na tej teórii som pracoval strašne dlho, no hard teórie, viete predstaviť si asi, čo som tým chcel povedať. No. Proste ťažké teórie boli. A nakoniec som dospel k tomuto záveru, mimochodom vyšlo nové Balance Changes, tie ešte ukážeme, predtým sa pustíme do dnešného videa, pretože to vás trošku zatiahne. Konečne, Nani ma, áno, Max ma strašne potešila, Mr. P takisto. Nani, to ja nemám, takže asi ma brzne zaujíma, Tara tiež nie. Čo sa týka tohto, tak tých moc som nehral, čo sú akorát toto. A ešte nejaké bugy, takže jo. A jo, poďme do toho. Takže, ako mnohí viete, tak Brawl Stars dali na Twitter tento obrázok, ktorý je za mňa celkom akože v pohode, dali to na ich Twitter. Môžete tu trošku to zoomnem, hej, môžete tu navidieť napríklad, že ako malá Jessie na nich tam fotí a Pam ju drží, takže v podstate Nani je už dlhšie, hej, len nebola v hre možno tak skoro, v podstate je už dlhšie, Nani tam proto nesie tie svoje koláčiky, viete, takú, tam má poriadny burger pre Jessie. Ďalej tu máme už líknutú Summer Pam, ktorá nevidia, ale ja som ju už ukázal si v mojom sneak peeku, ale zatiaľ ešte nevyšla, takže to je celkom epic. Tu máme potom Jessieho Scrappyho, ako to je proste letné kombo. Ďalej tu na dole vidíme konštrukciu Scrappyho a toto vedľa. Mne príde trošku ako starý Scrappy, tu na vedľa hneď budete mať fotku starého Scrappyho, ako vyzerá to celkom tak. A potom tu máme ešte samozrejme nejaké ozubené kolieska, kde si opravuje Scrappy. Tu máme ešte jednu fotku, jak Jessie vyrastá, tam je tiež Nani pri nich, takže Nani bola očividne má trošku menšiu budúcnosť. Ďalej si môžeme všimnúť, že tu sú nejaké náhradné dieliky v tomto boxe, neviem síce presne čo to je, ani som to vôbec neskúmal. Okrem toho tu mám ešte nejaké náznačiky na stenách, to tiež mi nejde vôbec, ale tu na tento obrazok bol 6. Čož bol vtedy vyšla Nani. A keďže Red Dragon Jessie vyšla 9. To je taký sneak peek na Red Dragon Jessie, tam je čiapka. Ale teraz ideme na tie dôležitejšie veci. Takže jo, tu na vidíte, že Jessie tu má nejakú formulku, nejakú tú onu. A to tiež dobre likuje nového Brawlera. Okrem toho to likuje ešte tu na tento kalendár, je tam zakruškovaný date, ktorý je myslím júlový kalendár a vtedy môže vyjsť nový update, keďže o 20 dní končí sezóna, je to také dosť. A okrem toho je to Maxine logo, čo znamená, že môže byť nový superhrdina Brawler, čož môže byť epic, úprimne. A jo, poďme sa teraz pustiť do hry a uvidíte ešte, čo môže likovať nového Brawlera. Tak fajn, ako mnohí si asi pamätáte, že Supercell, keď sa pozrieme teraz na Dynamika a konkrétne na skin Santa Mike, likol Nani, keďže vidíte Peepa vo jeho backpacku, čo je celkom dosť epic teória. Teraz, keď sa ale pozrieme na Gale'a, Merchant Gale má v backpacku v podstate nejaký meč a potion, čož môže byť môj taký nápad na nového Brawlera a ešte má tam aj nejakú formulku, že tá formulka bola vidno aj v tom Jessienom boxe, ktorý tam mala pri Scrappym a to už dáva nejaký ten zmyslík. Čiže moja teória znie, že to môže, ako nemusí, ale môže byť nový Brawler, ktorý bude mať v podstate nejaký meč, takže bude trošku nablízko. A okrem toho, bude mať ten potion, ktorý keď vypije, tak v podstate bude nabústený, bude ako mať ten juicík a bude ho mať na 12 sekúnd, dajme tomu. Viem, bude to OP, ale dáva to zmysel, keď sa tým tak zamyslíte. Plus tá formulka môže byť jeho niečo ako keby gadget, že v podstate len tak rašne dopredu, čož na tom koberci, čož by mohlo byť akože celkom dosť epic, hej. A jo, to je zatiaľ všetko. Ešte vám ukážem niečo, čo dáva ešte väčšiu evidenciu, jo. OK, mnohí viete, že tento Supercell make vyhrali dve skiny, Arcvillain B a Zombie B, čož ako dáva poriadny zmysel, pretože ak má to byť superhrdinský update, tak tomu budeme potrebovať nejakých zloduchov, čož Zombie B a Arcvillain B úplne dokonale dávajú proste najavu, že bude to niečo o zloduchoch. A okrem toho je tu ešte jeden skin a tým je Demonic Bo, ktorý vyhral už dávno, dávno vtedy ako Horus Bo a doteraz nebol v hre. Čo ak to bude ďalší zo zloduchov? A čo ak tí zloduchovia budú chcieť zničiť mesto a Max s tým novým hrdinom budú tí akože hrdinovia, ktorí sa tu budú snažiť zachrániť? Je to akože taká dobrá teória, ale keďže máme iba skiny ako zloduchov, neviem. Ale je tu ešte jeden strašne dobrá teória, ktorá dáva zmysel a čo ak je Max jedna zo členov ako je Scrapper Family, čože akože je Jessie a Nani. No poďme sa na to pozrieť. OK, akože ja viem, že toto nemusí byť úplne, ale keď sa na to takto zamyslíte, tak pozrite sa. Topánky majú rovnaké Nani, Max a Pam. Majú rovnaké ešte dokonca aj ten, ako sa to volá, zapínak, ktorý majú na sebe ten opasok. Má Max a Pam rovnaký, teda až na farbu trošku, hej. Potom používa Jessie a Max, obidve používajú elektriku ako svoj main attack.
Čiže akože tiež celkom zaujímavé. A okrem toho má Max svoj kalendár. Je to rovnaký logo na kalendári, ako má ona na svojom energetiku. Takisto Jessie, teda Red Dragon Jessie, to má na svojom klobuku. Čože tiež celkom kúsok evidencie. Lenže to nie je všetko. Ešte je tu jedna dosť podrobnejšia teória, ktorú si ukážeme. Toto tu celé dáva ešte väčší zmysel, pretože tu na, teda, toto je trošku po mojom spracovaní, akože vyzerá to takto inak, jo. V podstate majú rovnaký lightning efekt, skoro všetci majú podobný, jo. Jessie a Max majú trošku podobnejší, ale Nani má tiež elektrické guľa, aby sa nepovedalo. Okrem toho sú svetla a energiu, sú akože takto spojení. Ďalej, Max má nejaké spojenie s Jessieným najnovším skinom Red Dragon Jessie, pretože ako majú tie značky. Max, všetci traja majú ten istý opasok, Max, Pam a Jessie. Superhero trio môže byť taký ten, čo vlastní ten theme park, ktorý je tiež akože taká teória, ktorú si môžeme dať na budúce, ak chcete. A môžu ich vlastniť, tým pádom sa snažia ochraniť. Podľa toho, ako je tá sign, vidíte, proste za Spikeom je tá taká značka, kde sa v podstate vchádza a také. Potom okrem toho majú ešte aj ten na kalendári ešte. A že ďalší superhrdina Brawler môže byť akože niečo znova a z Max a môžu ochraňovať všetko pred tými zloduchmi. Ale moja teória je, že čo ak mala Pam dve deti a v podstate nestihala sa obidve starať sama, tak vytvorila Nani, aby dohliadala na Jessie a Max je potom tá druhá, ktorá si išla svojou cestou ako hrdinka. No neviem, ale všetko to dáva nejaký ten zmysel. Okrem toho ešte mám jednu vec, ktorú si ukážeme, jo. Animácia, ktorú Frank postol na svoj Twitter, myslím, že si ju môžeme zapnúť. Jo, videli ste elektrika, tam bola, to bola prvá vec, jo. A druhá vec je ten, je to vzadu, vidíte to pozadie? Veď to je normálne ten theme park, o ktorom sa baví, v podstate teraz úplne každý, to je normálne onen. A okrem toho je to aj na main loading screenu, tu ho máte teraz na obrazovke. Ten main loading screen, ktorý bol niekedy dávno ešte pre tým vianočným updateom, kedy sa začali meniť, bol tento loading screen a na ňom je to ukázané všetko pekne v pozadí. Čiže toto je fakt hlboká teória. Dúfam, že sa vám moja dnešná deep teória ľúbila, akože je strašne hlboká a strašne ako ono. Ja neviem ešte, že či je to samozrejme pravda, pretože všetko sa môže zmeniť, ešte nič z toho nemusí zostať, ale za mňa je toto tá asi najhlbšia teória, ktorá na mojom kanáli kedy vyjde, pretože nič hlbšie som ešte nikdy neurobil. A okrem toho, toto je nová maxnutá, buffnutá max, teda lepšie povedané, pretože má lepší damage. A vidíte, proste je tam veľká podobnosť s Red Dragon Jessie skinom. A frasa, okej, okay, camping. Sa je na tým fakt zamyslieť, tak to reálne dáva zmysel, tá celá tá teória, no. Nepíšil som s ňou sám, je to na Reddite v podstate celá tá teória, lenže niektoré veci som si iba ja doplnil. Ale dáva to zmysel, ako keď má byť ďalší update a niečo, no aké novinky ohľadom tohto, tak to bude úplne asi najlepší update v Brawl Stars, pretože ak majú byť novinky o tejto teórii, tak aj min, chápeť, bude ďalší diel. Ale bude to zase, je to strašne dlhé na akože editovanie a podobné veci, ale dáva to už, keď to dokončím, tak to bude aspoň niečo, no. Okrem toho, čo ak Pam vlastne nejakú firmu, ktorá vytvára maximálne energeťaky, hej. Dúfam, že ste to ešte nevypli, pretože ešte príde jedna deep teória. Čo ak je to proste tak, pretože ak si zoberiete to logo, vyzerá ako Red Dragon Jessie, a čož je dcera Pam a ona možno chce pre tú svoju dceru tu najlepšie. Čož? Epikne. Okej, tu neby som to už asi aj ukončil, pretože už nemám veľmi čo povedať a jo, to tá teória skrátka o tom má byť vlastne. Ale jo, ak chcete druhý diel, čož ešte nemám síce dosť informácií na to urobiť druhý diel, ale ako náhle budem mať nejaké, tak bude druhý diel, jo. Ale zatiaľ nie, takže jo, pre druhý diel majte sa krásne a čus.